hráč by mal byť kapitánom, alebo kto myslíte, že dá góly a kto myslíte, že vyhrá a aký bude stav? Jesse. Krásne vybehol brankár Deportiva. Pepe krásne ju spracoval na hruď. Ale už Sergio Ramos sa tam šmíkal. Zasiahol iba loptu, ale do protihráča. Di Maria. Je to out pre Real Madrid. A už ide ho hádzať Di Maria. Hádže ho na Marcela, ktorý je strašný veľký Poľak i Maďar. A tu už vidíme Jesseho, najlepšieho hráča asi. A tak vám chcem povedať, že dajte mi nejaké lajky a ja vám dám ešte veľa nových videí. Čauky mňauky.